Kto vás pozná najlepšie? Odpovedali by ste, že môj manžel alebo moja manželka, prípadne moja mama? A súhlasili by ste s tvrdením, že váš lekár vie o vás veci, ktoré ani len netuší váš manžel, manželka či mama? Určite áno, v istom zmysle. No a práve o úlohe lekára bude dnešná rubrika Minútky o zdraví s doktorom Marianom Faktorom. Minútky o zdraví. Milí poslucháči, v minulej časti nášho seriálu sme hovorili o dôležitej úlohe zdravotníctva v spoločnosti. Väčšina z nás však zdravotníctvo nevníma ako systém. Pre každého sú dôležité osobné skúsenosti, ktoré získa pri návšteve lekára, nemocnice, poisťovne a podobne. Jedným z prvých a najdôležitejších kontaktov, s ktorým sa stretávame od svojho útleho detstva, je lekár. Veď do ambulancie detského lekára väčšinou smerujú prvé kroky každej mamičky so svojím novonarodeným dieťatkom. Lekár je často ten, kto o vás vie viac než ktokoľvek iný. Vzájomná dôvera a rešpekt sú preto základnými predpokladmi kvalitného a zdravého života. Je to tak od nepamäti a ja sa aj v tomto prípade odvolávam na Bibliu, ktorou sa často nechávam inšpirovať aj pri hľadaní odpovedí na otázky dnešných dní. Tá nám v knihe Sirachovcovej okrem iného hovorí: Lekárovi preukazuj úctu, aká mu patrí pre jeho dôležitosť, veď i jeho stvoril Pán. Sú okolnosti, keď je uzdravenie v jeho rukách. Veď aj on sa bude modliť k Pánovi, aby sa mu podarilo ukončiť chorobu a vyliečiť chorého v prospech života. Tak ako v mnohých iných oblastiach života a zdravia, aj na tieto odporúčania knihy kníh dnes často zabúdame. Viac ako na rady svojho lekára dáme na neznámych pseudoodborníkov z internetu. Google doktor však nikdy nenahradí 30 rokov praxe lekára. A ani každý liek nemusí mať pri porovnateľných príznakoch rovnaké účinky. Medicína nie je matematika, nie je exaktná veda. A úloha lekára je v nej nenahraditeľná. Na druhej strane je pravdou, že aj my lekári si v chvate často neuvedomujeme, že to nie je len o odbornosti, medicíne, vyšetrovacích postupoch či o predpísaní správnych liekov. Veľmi dôležité je nájsť si čas. Porozprávať sa s pacientom o jeho chorobe, o tom, čo ho čaká, na čo si má dávať pozor. Jednoducho venovať sa mu ako človeku. Vyjadriť pochopenie a empatiu. Až vtedy medicína prestáva byť len prácou a stáva sa poslaním. Moje skúsenosti v tomto smere sú jednoznačné. Z 2 pacientov, z ktorých jeden rezignuje a ten druhý dôveruje svojmu lekárovi a verí v svoje uzdravenie, sa vždy lepšie uzdravuje ten druhý. V časoch, kedy sa tvorili biblické texty, odmena lekárov závisela od možností pacienta. Neraz išlo o vecné dary, jedlo či pozvanie k rodinnému stolu. Dnes je takáto forma odmeny nerealizovateľná. Je preto dobre hľadať iné formy odmeny a motivácie lekárov. Tie by mali byť závislé aj od kvality služieb, výsledkov liečby či spokojnosti pacienta. Práve motivácia a systém spravodlivého odmeňovania pomôže vrátiť do zdravotníctva kvalitu, záujem o pacienta a vzájomný rešpekt a úctu, ktorá sa zo systému vytráca. Minútky o zdraví.